Od marca do mája si pripomíname ryšavého bohéma z Prešova. Takto totiž bola nazvaná výstava Michala Čabalu. Milí Prešovčania a milí obdivateľia výtvarného umenia, som veľmi rád, že vás môžem privítať v priestoroch Šarišskej galérie v Prešove pri významnej udalosti, a síce pri spomienkovej výstave, ktorá sa koná pri príležitosti 80. výročia narodenia Miška Čabalu, nášho ryšavého bohéma. Viete, Šarišská galéria v Prešove vždy spomínala, spomína a vždy bude na významné osobnosti výtvarného sveta a umeleckého prostredia v rámci nášho kraja, našej provinencie. A tak je vlastne výstava Miša Čabalu ako keby samozrejmosťou. Akademický maliar Michal Čabala sa narodil 4. februára 1941 v Čabinách. V roku 1969 ukončil štúdium maľby na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave. Jeho doménou bola nielen krajinomaľba, no i zátišia a portréty. Patril k najvernejším autorom prešovských Montmartrov, kde sa ľudia stretávali pri maliarskom stojane organizovaných tunajšou galériou. Pre záujemcov o pouličný portrét patril k najobľúbenejším. Na výstave môžete zhliadnuť zbierky jeho obrazov z tunajšej galérie, Východoslovenskej galérie v Košiciach, Múzea ukrajinskej kultúry vo Svidníku, Vyhorlackého múzea v Humenom a súkromných zbierok. Všetky tieto diela môžete zhliadnúť v rámci virtuálnej prehliadky, ktorú nájdete na našej webovej stránke, teda www.šarišskagaleria.sk. Vítajte a som presvedčený, že si odnesiete len a len najkrajší estetický zážitok. Výstava je sprístupnená v galérii od 11. marca do 23. mája 2021 a vo forme virtuálnej prehliadky na internete aj po tomto termíne.